Milé sestry, milí bratia, priatelia, rozlúčky sú súčasťou nášho života, či chceme, či nechceme. Som bol tento týždeň na jednej takej rozlúčke tu v Žiline s mne blízkym a takým vzácnym človekom. Jeden misionár po 23 rokoch končil svoju službu na Slovensku a odchádzal domov do Spojených štátov. A bola to taká veľmi špecifická až emotívna rozlúčka, veľa sa vlastne aj spomínalo na to, že ako aj tá jeho služba tu na tejto našej krajine vyzerala. Bolo naozaj veľmi také vzácne počúvať a vnímať, ako mnohí ľudia rozprávali o tom, ako sa jeho služba dotkla ich životov. Ako ich inšpirovala, povzbudila, posilnila. A tí, ktorí sme ho poznali, tak vieme, že bude v Žiline, v Slovensku mnohým chýbať. Je to také zaujímavé, keď to človek pozoruje, že ako jeden ľudský život vie krásne ovplyvniť životy mnohých ľudí. A na tom mieste, a to bol práve tento týždeň, bolo tam aj mnoho vďačnosti, mnoho objatí a aj mnoho slz. A na záver sa konali také spoločné modlitby, keď sme toho človeka požehnali a odprevadili na jeho ceste domov. Čas sa naplnil a on sa vrátil. A sem pravdepodobne sa už ťažko vráti naspäť na Slovensko. A keď sa to tak odohrávalo, ja som si práve v tom okamihu spomenul na ešte inú rozlúčku zo skutkov apoštolských, kedy Pavol v 20. kapitole, a je to tak veľmi krásne opísané, ako dohovoril, teda Pavol padol na kolena a modlil sa s nimi všetkými. Tu dali sa do úsedavého plaču, padali Pavlovi okolo hrdla a boskávali ho. A najväčšmi žalostili nad tým slovom, ktoré povedal, že už nikdy viac neuvidia jeho tvár. A tak ho vyprevadili až na loď. To je skutky apoštolov, kde sa Pavol lúči, veľký misionár, so svojimi priateľmi, takisto osobne blízko. A to bol práve tento týždeň a myslím si, že každý z nás zažíva takéto chvíle, keď sa lúčia s nami členovia rodín, priatelia, blízky, známi, keď odchádzajú, sťahujú sa, alebo len možno idú na pár dní, na nejaký čas preč. A vždycky vieme, že tá rozlúčka je taká aj ťaživá, aj bolestivá a zvlášť možno pri tých rozlúčkach, keď ľudia nám odchádzajú do večnosti. To sú už podstatne náročnejšie chvíle. Ale zase pri každej rozlúčke, pri ktorej vieme, že sa s tým človekom stretneme ešte, že on sa vráti, tak tá rozlúčka je taká jednoduchšia. V určitom zmysle je jednoduchšia, že človek nádeja, že sa vráti ten druhý. A práve táto nedeľa dnešná, tretia nedeľa po Veľkej noci, má takú tú svoju ústrednú tému rozlúčka a návrat. A je to aj spojené v tej kázni, ten názov je s radosťou, že nikto a nič nevezme radosť a rozlúčka a radosť. Častokrát to nejde ako keby dokopy, že sú také kontradikcie. Ale poďme sa pozrieť do písma trochu. Lebo ten text, ktorý som čítal ako kázňový, hovorí tiež o takej jednej rozlúčke. Aspoň tak sa to javilo. Pán Ježiš hovorí učeníkom, ešte máličko a neuvidíte ma, a máličko a uvidíte ma. To bola celá taká pasáž. On hovorí, že ešte chvíľka a odídem. A ešte chvíľka a ešte sa vrátim. Ak ste sledovali tú pasáž, tak okolo toho sa vzbudila taká až diskusia medzi učeníkmi, až taká teologická diskusia, kedy oni premýšľali, že čo to vlastne znamená pre nás. Ako to máme interpretovať tie slova, ktoré Pán Ježiš hovorí, že máličko a uvidíte ma, máličko zase a neuvidíte ma. Tí, ktorí študujú písmo a ktorí sa zameriavajú na túto pasáž z Jánovho evanjelia, tak hovoria, že je tam cítiť jeden silný dôraz, ale v tom texte môžeme vidieť ešte ako keby také dva ďalšie dôrazy. Ja ich chcem tak trošku pripomenúť. Že ten text môžeme ako keby tak trojito vnímať, trojako. Ten prvý rozmer je, že Ježiš hovorí, že maličko uvidíte, maličko a neuvidíte a maličko uvidíte, že on hovorí o svojej smrti a o svojom skriesení. Že ešte chvíľka, lebo tie slova, ktoré hovoril, to 16. kapitola, to sú udalosti pred Veľkou nocou. To, čo malo prísť, je tá Ježišova rozlúčka, všetky tie udalosti.
Čiže odchod od učeníkov, vzkriesenie a potom príchod. To je ako keby taký jeden silný rozmer. Druhý je, že Ježišovo vstúpenie na nebesa a príchod Ducha Svätého. Maličko. Neuvidíte, maličko uvidíte. A tretí rozmer je, že vstúpenie na nebesa a návrat na konci vekov. Aj keď to maličko tam je také špecifické. Na chvíľočku sa pri tom zastavme. Ten prvý rozmer, Ježišova smrť a vzkriesenie. Keď Pán Ježiš zomrel, časť ľudí sa radovala. A časť ľudí si vydýchla. Že konečne. Konečne zmizol z našich životov, zbavili sme sa ho. Učeníci vtedy smútili, mali zármutok, mali bolesť. My vieme, že sme počúvali tie nie tak dávno, pred pár týždňami, či pašiové texty, alebo potom veľkopiatočné. A sme cítili tú váhu a ťažobu toho, kam Pán Ježiš smeroval. Ale my vieme, že evanjelia tam nekončili, že prišiel tretí deň, že prišlo vzkriesenie. A sila a moc skriesenia vrátila Ježiša. Boh ho vrátil naspäť, skriesil do života. A on ich uvidel. A učeníci uvideli jeho. Vzkriesenie prinieslo novú radosť. Najprv, keď ho videli, tak možno, že mali aj ten strach a bázeň. Tak sme to počúvali v rôznych evanjeliových textoch. Ale ten strach sa potom otočil. Ženy pri hrobe, Matúš 28:8. A odišli rýchlo od hrobu so strachom i s veľkou radosťou. A bežali to zvestovať jeho učeníkom. Alebo Ján 20:20. Ako to povedal, ukázal im ruky aj bok. A zaradovali sa učeníci, keď videli Pána. Maličko ho nevideli a potom ho uvideli. Trvalo to 3 dní. Bolo to nejednoduché, ale potom prišla radosť. Hovoril ako pôrod, ktorý je náročný, ale potom tá radosť narodenia dieťaťa je úplne iná. Všetci, ktorí to zažili, ktorí si to zažili vo svojom živote, asi by ste vedeli o tom hovoriť. A potom oni zabudli na tie 3 dní, lebo tu bolo vzkriesenie. Toto je výklad, ktorý sa práve po mne k tejto pasáži hodí najviac. Ten druhý, ktorý som spomenul, je, že keď Pán Ježiš odišiel do nebies, vstúpil na nebesa, to budeme si pripomínať o niekoľko dní, tak potom učeníci čakali 10 dní. Máličko a neuvidíte ma. Boli na modlitbách spolu zídení a potom prišli letnice a bol zoslaný Duch Svätý. A zrazu učeníkov naplnila taká nová radosť. Keď Pán Ježiš odišiel do nebies, Lukáš to opisuje, a oni sa mu poklonili a vrátili sa s veľkou radosťou do Jeruzalema a boli stále v chráme, chváliac Boha a dobrorečiac mu. Chválili Boha a čakali. Ten tretí rozmer je, že Ježiš vstúpil na nebesa a tá fáza sa ešte neskončila. Že on sa vráti. A veriaci človek možno, že aj dočasne smúti a mnohokrát si hovoríme Maranata, príď, Pane Ježiši. A on príde raz, keď sa vráti a vezme nás k sebe. To je to tretie čakanie, ktoré možno ešte nie je naplnené v tom doslovnom význame. Ale pre Boží ľud aj to čakanie má byť radosné. Aj to prvé, aj to druhé, aj to tretie. A tak keď rozmýšľame nad tým a snažíme sa tieto slova možno trošku prenášať, nielen teologicky interpretovať, ale možno potom prenášať do našich životov. Takže rozmýšľame, čo to znamená. No to sú veľmi dôležité posolstva. To prvé je, že Pán Ježiš žije. To je veľmi jednoduché posolstvo. Neostal v hrobe. Obdobie Veľkej noci nás uisťuje, že veríme v živého Boha. A každý, kto ho stretol osobne, ten zažíva radosť. Nakoniec zažíva radosť. Kto ho stretol osobne vo svojom živote. Lebo osobné spoznanie dáva radosť a dvíha človeka. A tomu potom dáva radosť do života. Preto je vzkriesenie kľúč. Preto aj tie piesne, ktoré dneska spievame, sú také ešte typické veľkonočné. Aj tak, ktorú sme spievali predtým. My sme trošku znížili ju na orgáne, lebo to by sme ani nevyspievali tú výšku a tú silu tej piesne. Lebo tak silný text to bol. A končil s takou výzvou, že haleluja, amen. Že on žije. Ten druhý rozmer je, že Pán Ježiš žije, je prvý
Ten druhý je, že na tomto svete je prítomný skrze Ducha Svätého. Takto je prítomný medzi nami. Nie sme sami, Kristus je s nami, skrze Ducha Svätého je v nás. Zmocňuje nás takému novému životu. Učeníci, keď dostali Ducha Svätého, boli plní radosti. Boli aktívni v šírení evanjelia, naplnení Duchom Svätým. Lebo Duch Svätý nás vedie k takémuto životu. Zameranie na šírenie evanjelia. A preto to druhý rozmer, ktorý je, že prvý je, že naozaj prosiť o to, aby som stretol vzkrieseného Krista, aby mi otvoril oči, aby som videl, kto je on, lebo to prináša radosť. Tak to možno druhé pozvanie je, že nech naozaj sa modliť o naplnenie Duchom Svätým v našich životoch. Nech nás naplní. Jeho prítomnosť nech vnímame veľmi hlboko, veľmi osobne. Lebo to je znovu taká tá zmena života a všetkého. O to by som sa mal modliť, to je pozvanie tohto dňa. Že on žije, že by žil vo mne skrze Ducha Svätého a potom je to tretie, ktoré ešte čakáme. Tak ako odišiel, tak sa aj vráti. A toto obdobie má byť naplnené. Pre veriacich ľudí, ktorí veria, že Ježiš žije, že žije v nás, je to obdobie, ktoré je naplnené aktívnym životom viery. A zároveň chápaním toho, že Kristus sa raz vráti na tento svet. A že táto časnosť je veľmi krehká, že raz každý z nás budeme stáť pred jeho tvárou. A je dôležité si znovu tak povedať, či som pripravený na toto stretnutie, keď on príde. A tá cesta prípravy je dať do jeho rúk všetko. Prečo nemám niekedy radosť? To je pomerne jednoduché. Lebo miesto Krista v mojom srdci zaujme niekto alebo niečo iné. To sa stane môjim prvým miestom. Stane sa dôležitejším. A v tej chvíli ani to, že Ježiš žije, nič mi nehovorí. To, že žije v nás, ja neviem, čo to znamená. A že príde na konci veku, tak to už absolútne netuším. A to je iba z jednoduchého dôvodu, že môj život naplnilo niečo iné. A že môj život je fokusovaný alebo zameraný na niečo úplne iné. Ak to mám presne pomenovať, tak to bolo zaujímavé, tento týždeň bežala, ešte teraz beží tá konferencia pre pracovníkov s mládežou. Tu v Žiline stovky mladých ľudí sú tu, aj v našich priestoroch spali desiatky mladých ľudí. A celá tá konferencia mala iba jednu jednoduchú tému. O modlách. O modlách, ktoré si robíme v našom živote. A tie nám berú to, že by som videl, že Kristus žije, ktoré nám berú to, že Kristus je v nás skrze Ducha Svätého a ktoré nám berú povedomie toho, že on sa raz vráti a že ja budem raz stáť pred jeho tvárou. Tie modly nám to ukradnú. Preberáme na biblických hodinách, sa vrátili k 10 Božím prikázaniam. Myslím, že sú to veľmi silné stretnutia, ktoré máme, ktoré nás znovu vracajú ku podstate. Lebo niekto jeho miesto nám zobral. A to môže byť strach. Učeníci zrazu, keď nevideli Pána, naplnili ich strach. Modla je vždy to, čo je pre teba dôležitejšie ako Pán Boh. A bolo veľmi zaujímavé, že sme počas celej tej konferencie rozprávali o rôznych veciach, ktoré nás v rôznych archetypoch alebo takých prototypoch modiel, ktoré si dneska v dnešnej dobe vytvárame. To sú rôzne typy modiel, ktoré nám spôsobujú nejakú ochranu, bezpečnosť, prosperitu, identitu, pôžitok, víťazstvo a tak ďalej. A Pán Boh v tom nie je. A skladáme svoju nádej a svoju istotu niečo iné. Pána Boha dáme nabok a potom vlastne sa strácame. Strácame radosť, strácame ovocie viery, lebo ho nahradíme niečím iným. Boh nie je v centre. A vtedy viete, keď sa to ukáže, keď ľudia odídu z nášho života napríklad, na ktorých sme skladali svoje nádeje a sa zosypeme. A pritom sú dôležití v našom živote. Ale Pán Boh musí byť hore nad tým všetkým. To je jeho miesto, to je jeho trón. A
aj v našich životoch. Ak si hovoríme veriaci ľudia, ak nie som veriaci, to je úplne zbytočná debata, ale ak som veriaci človek, tak toto je pre mňa kľúč. Môže to byť moja práca, moja aktivita, moja služba, môj zbor, môj farár, môj nejaký pracovník, môj nejaký obľúbený rečník, hoci kto to môže byť. A zrazu ja na toto sa zameriam a keď toto sa zrazu nesplnia to, čo ja by som chcel, sa zrazu človeku zosype celý život. A niekedy sa stáva, že možno máme až také modlárske očakávania. Od niečoho alebo od niekoho. A my sme pozvaní svoj život nasmerovať k tomu, ktorý je najdôležitejší. A cesta je vždy iba jedna, volá sa pokánie. Nikdy nebola iná a nebude. Volá sa pokánie. Že človek zloží k Božiemu trónu to všetko, čo mám, čo si nesiem, čo sa stalo pre mňa tým najdôležitejším, to môže byť čokoľvek, aby som to zložil k jeho nohám. A bolo aj zaujímavé, že na konferencii bol taký večer vyznávania a odovzdávania mnohých vecí. A mnohí mladí, bolo to veľmi silné vnímať ich a modliť sa za nich. Ako sami zo svojich životov snažili sa dať preč, odovzdať Pánu Bohu, skartovať všetko, čo im bralo to smerovanie na Pána Boha. Lebo ak je Pán Boh na prvom mieste, je všetko na správnom mieste. Ak je Pán Boh na prvom mieste, je všetko na správnom mieste v mojom živote. Veci sa poukladajú. Ak čokoľvek iné tam bude, mám problém. Tá téma dnešnej nedele je rozlúčka a návrat. Ak nám chýba nádej, ak nám chýba radosť, tak možno, že tá téma tej nedele by mala byť nielen, že rozlúčka s Kristom a jeho návrat, ale možno, že rozlúčka s niečím, čo nám bráni vidieť Krista. A návrat ku Kristovi. Toto je ešte dôležitejšia téma, toto ráno. Že vidieť, možno znovu sa nad tým zamyslieť, že čo je to, čo ma odťahuje od Pána Boha. Že aj kde si túžbu mám a potom furt ma niečo stiahne. Čo je to, čo som povyšil nad Neho? Čo sa stalo dôležitejším ako On? Ak je Pán Ježiš v centre môjho života, nikto a nič nevezme túto radosť. Tak je aj téma tejto nedele a tejto kázne. Nikto a nič nevezme tvoju radosť. Nikto, človek, nič, udalosť, vec, čokoľvek. Preto hovorím o tomto viac, lebo tu je ukrytý kľúč. Lebo tie prvé 3 veci sú jasné. Kto vníma, že Pán Ježiš zomrel za moje hriechy, kto vidí veľkosť jeho obete a veľkosť jeho lásky a verí, že je vzkriesený, ten niečo vzácne sa v ňom rodí a prináša do okolia, ktorom žije, do sveta, ktorom žije, že úplne iné veci. Nádej, pokoj. Človek má vtedy radosť, že Ježiš je vzkriesený, radosť, že je zoslaný Duch Svätý a radosť, že sa Kristus raz vráti. Že sa Kristus raz vráti. A tak, bratia a sestry, milí priatelia, poďme naspäť k nemu. Nie je iná cesta. Nikdy nebola a nikdy nebude pre veriacich. Naspäť k nemu. A možno, že znovu tak zložiť čokoľvek alebo kohokoľvek, kto bol povýšený nad Božie miesto v mojom živote. A povedať, Pane Ježišu, odovzdávam. A chcem, že si Ty ma viedol. Viete, čo sa z toho bude rodiť? Radosť. A tak bude klíčiť. A tak bude pomaličky klíčiť. A bude prinášať požehnanie. Ak človek má vieru a Pán je na prvom mieste, takže ten život smerujem na Neho. Tak potom, ako Pavol hovorí, že som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani nejaké iné stvorenia nemôžu nás odlúčiť od lásky Božej, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. To je list Rímskym 8. kapitola. Nespoliehame sa na to, na čo sa spoliehať nedá. Spoliehame sa na toho, na ktorého sa spoliehať dá. Pán Ježiš ich učil, že niekedy môže byť aj ťažké chvíle v živote, ale neboj sa, on príde. On ťa neopustí a nezanechá.
Odovzdaný život prináša požehnanie a radosť. Tak to je to pozvanie tohto dnešného rána pre nás všetkých, bratia a sestry. Znovu prísť k nemu, odovzdávať všetko, čo mi ukradlo jeho. A znovu začať žiť v takej novej radosti. Tak, ako on im povedal. Vy máte zármutok, ale zase vás uvidím a srdce sa vám bude radovať. A tá pasáž končí. A nik vám nevezme vašu radosť. Nik. Amen.